Dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, vitajte. Naozaj si veľmi, veľmi vážim, že ste prišli, že ste prijali vlastne pozvanie na túto konferenciu. Máme tu naozaj skvelý mix ľudí z verejnej správy, sú tu ľudia z oblasti Bank & Finance, ľudia z utilities, ľudia z energetiky, dokonca sú tu niektorí zástupcovia médií. Ešte raz, vítajte, sme veľmi radi, že ste tu. Dobrá správa pre nás je, že momentálne si ľudia naozaj vyberajú konferencie iba podľa kvalitného programu. Ja chcem za organizátorov povedať, že my sme si naozaj vedomi zodpovednosti, ktorú máme za váš čas a urobíme všetko preto, aby ste ten čas považovali za užitočný. Moje meno je Andrej Žucha, som zástupca hlavného organizátora spoločnosti Allison a dovolte, aby som konferenciu uviedol niektorými faktami. Skúsim navodiť atmosféru tým najriskantnejším a zároveň najnudnejším spôsobom, skúsim uviesť niektoré štatistické informácie a niektoré čísla. Neviem, či ste napríklad vedeli, že v roku 2011 bolo vo svete reportovaných približne 1 milión útokov denne na siete verejnej správy. 1 milión útokov denne. V roku 2013 to už bolo 20 miliónov útokov denne. Situácia v tomto roku vôbec nebola lepšia alebo jednoduchšia. Spomeniem iba tie najviac reportované výsledky, napríklad spoločnosť Forbes čelila hackerskému útoku, pri ktorom jej bolo ukradnutých informácií viac ako 1 milióna užívateľov. Podobný útok bol reportovaný spoločnosťou Orange Francúzsko, pri ktorom došlo k zneužitiu údajov o približne 600 tisíc užívateľov. Ja myslím, že všetci toto sledujete, zároveň viete alebo poznáte ten asi najmasívnejší hackerský útok, ktorý sa udial v tomto roku. Udial sa v priebehu leta a obeťou bola americká banka JP Morgan. Hackerský útok nejakým spôsobom ovplyvnil život asi 67 miliónov domácností v Spojených štátoch amerických. Hovoríme o 2/3 domácností v Spojených štátoch. A tento hackerský útok, ktorý prebiehal prostredníctvom leta, zároveň počas neho došlo k úniku informácií o približne 7 miliónov malých a stredných podnikov v Spojených štátoch. Viac ako 92% všetkých útokov je realizovaných iba 9 najznámejšími spôsobmi. Konkrétne v oblasti Bank & Finance za viac ako 75% útokov stoja iba 3 spôsoby. Prvé je útok na webové aplikácie, druhé sú DDoS útoky a tretie je zneužitie informácií na bankových kartách. Ja by som naozaj takýmito štatistickými informáciami a príkladmi vedel pokračovať ešte veľmi, veľmi dlho. Ten asi najviac medializovaný útok, ktorý sa teraz stal, to znamená únik nejakých nahých fotiek celebrít z cloudu jednej nemenovanej firmy, je ten úplne najmenší problém. V prípade, že unikli vaše nahé fotky, alebo v prípade, že nevlastníte veľký balík akcií tejto firmy. My by sme sa veľmi radi chválili všetky firmy nejakými referenciami. Referencie v tejto oblasti sú veľmi, veľmi ošemetné. Veľká väčšina tých projektov, ktoré sú realizované pre štátnu správu, podlieha štátnemu tajomstvu, sú utajené a zároveň sa týkajú bezpečnosti štátu. Podobne vlastne sa nechvália svojimi bezpečnostnými riešeniami ani banky, ani finančné inštitúcie, ani nejaké firmy, ktoré veľa investujú do výskumu a vývoja. Podobne je to ošemetné aj s výdavkami v oblasti bezpečnosti. My máme k dispozícii dve úplne rozdielne štatistiky. Jedna hovorí o tom, že 46% z vás, ktorí tu sedíte, by veľmi radi v oblasti bezpečnosti investovali čo najviac a považujete to za obrovský problém. Na druhej strane vieme, že ľudia, ktorí vládnu rozpočtami v jednotlivých firmách, to považujú v súčasnej situácii skôr za luxus alebo iba za niečo nice to have, niečo, čo je v súlade s nejakými korporátnymi štandardami a tak ďalej. V každom prípade si ale uvedomujeme to, že a dôvod, prečo sme sa tu zišli, je ten, že bez ohľadu na to, aké sú tam názory, bez ohľadu na to, aké sú argumenty, všetky tie investície môžu byť veľmi problematické, pokiaľ naozaj nevieme, čomu vlastne čelíme a aké sú nebezpečenstvá. My ako organizátori sme si veľmi neskromne dali na dnešný deň tri úlohy, alebo chceli by sme začať diskusiu o troch otázkach. Prvé, chceli by sme diskutovať o tom, aké sú najnovšie trendy v oblasti IT bezpečnosti. Poďalšie, chceli by sme s vami diskutovať o tom, aké sú zmeny v legislatíve v rámci Európskej únie, aký to má dopad na Slovensko, aký to má dopad na vás a na vaše firmy. A tretia, trošku filozofická otázka je, chceli by sme určiť, kde sú vlastne hranice medzi nejakou paranojou a medzi tým, čo znamená naozaj vysoký štandard. Dôležité je aj, ako to chceme robiť. Naozaj nechceme vás unudiť a usedieť iba PowerPointovými prezentáciami. Kolegovia majú pripravené reálne ukážky toho, čo sme riešili u klientov, ako sme riešili nejaké problémy. Dúfam, že táto časť bude pre vás, alebo verím, že táto časť bude pre vás najzaujímavejšia.
A zároveň by som chcel ešte podať jednu vec. Túto konferenciu by sme neboli schopní zorganizovať bez pomoci partnerov, ktorí sú všade tu na uvedení a ktorí vlastne budú hovoriť alebo budú mať jednotlivé bloky prezentácií. Sú to naši veľmi vážení partneri nielen pri organizovaní tejto konferencie, ale aj v reálnom biznise a my im za túto podporu veľmi ďakujeme. Dámy a páni, dúfam, že prežijete veľmi úspešný deň. Ďakujem pekne.